Koľko stojí vybavenie hypotéky v roku 2024? Ide o týchto 5 poplatkov. Prvým poplatkom je znalecký posudok, ten stojí pri bytoch 200 eur, pri rodinných domoch je to zhruba 300 až 400 eur. Druhým poplatkom je katastér, ten je vo výške 100 eur, miesto 66 eur z minulého roka. Tretím poplatkom je poistenie nehnuteľnosti, pri bytoch sa hýbe približne na 150 eurách, pri rodinných domoch približne na 200 až 250 eurách. Ďalším poplatkom je poplatok za zriadenie úveru. Niektorá banka si ho nepýta vôbec, niektorá banka môže vypýtať aj 1000 eur. Ak by ste sa rozhodli vašu hypotéku splatiť predčasne, tak piatým a posledným poplatkom je poplatok za predčasné splatenie hypotéky, ten však je maximálne v výške 1% zo zostatku vášho úveru. Niektorým poplatkom sa ale dá vyhnúť, ak sa všetko správne načasuje. Ozvite sa nám, lebo my časovať vieme. Som Tomáš z Reality Financie.